Čaute, volám sa Jana a som novým prírastkom knihožrutu. V dnešnej časti vám predstavím knihu jednej z najinšpiratívnejších žien súčasnosti, Michelle Obamovej, Môj príbeh. Michelle Obamovu pozná celý svet aj vďaka role prvej dámy Spojených štátov amerických, ktorú zahrávala po boku svojho manžela Baracka. Do zákulisia Bieleho domu, ako aj svojho vlastného života, nás Michelle prevádza svojimi pútavými memoármi. Pomerne rozsiahla kniha je rozdelená do viacerých kapitol a delí sa na tri hlavné časti, ktorým Michelle opisuje život pred Barackom, s ním a s ich dcérami. V jej strede môžeme nájsť fotogalériu, ktorá zachytáva najdôležitejšie okamihy zo životnej cesty tejto neobyčajnej ženy. Michelle Robinsonová prežila svoje detstvo v južnej časti Chicaga, kde sa v malom byte na poschodí delila o spoločnú izbu s bratom Craigom. Jej rodičia Fraser a Marianne ju viedli od malička k tomu, aby bola otvorená a nebojácna. Od nich sa Michelle naučila tvrdej práci, ktorá šla popri jej ambicioznosti ruka v ruke k dosiahnutiu jej snov. Autorka opisuje samu seba ako usilovnú študentku, ktorá sa na Princetonskej univerzite musela snažiť dvakrát viac ako ostatní študenti, len preto, že bola černoškou. Michelle sa svojou neoblomnou vytrvalosťou dopracovala až na miesto renomovanej firemnej právničky, kde spoznala aj svojho manžela. Kniha sa otvára svetu a odhaľuje skryté kapitoly svojho príbehu. Celé jej rozprávanie je autentické. Otvorene hovorí o témach, ktoré sú citlivé a až priveľmi osobné. Ako je napríklad choroba jej otca, či jej viacnásobné potraty pred narodením prvej céry Malie. Opisuje taktiež svoj vzťah s Barackom od jeho začiatku až po jeho sen stať sa americkým prezidentom. Ten sa Michelle vôbec nepáčil a trvalo dlho, kým sa zmierila s tým, že sa o svojho manžela musí deliť s celou krajinou. Vo svojej knihe opisuje, ako sa musela popasovať s rôznymi škandálmi a politickými potýčkami svojho manžela, aj keď vo svojom vnútri vedela, aký Barack naozaj je. A takto o ňom rozprávala aj v jeho kampaniach, ako o svojom starostlivom manželovi, ktorý má všade porozadzované hordy kníh. Svojou otvorenosťou a úprimnosťou si získal srdcia mnohých. Jej príbeh je príbehom jednej silnej, nezlomnej ženy, ktorá sa aj napriek prekážkam dokázala svojou pevnou vôľou dostať ďalej, než kedy snívala. Michelle je zjavným príkladom toho, že všetko, čo si zaumienime, je naozaj možné. Len treba veriť, bojovať a nevzdávať sa, pretože my sami sme tvorcami nášho príbehu. Michellinu knihu môžete nájsť v kníhkupectve, v digitálnej forme či ako audioknihu. Odporúčam si tiež vypočuť jej podcast. The Michelle Obama Podcast. Prajem vám ešte príjemné čítanie, po prípade počúvanie a my sa vidíme pri ďalšej časti.